proroka Sofoniáša. Jasaj, dcera Sionská, plesaj Izrael, raduj sa a vesel z plného srdca, dcera Jeruzalemská. Pán zrušil tvoj rozsudok, odvrátil tvojich nepriateľov, kráľ Izraela, Pán je s tebou, neboj sa nejakého zla. V onen deň povedia Jeruzalému, neboj sa, Sion, nech ti ruky nechabnú. Pán, tvoj Boh, je s tebou, On je mocný, On ťa zachráni. Teší sa a plesa nad tebou, obnovuje k tebe svoju lásku, plesa nad tebou a jasa, ako v deň zhromaždenia. Počuli sme Božie slovo. Plesajme a jasajme, lebo prostred nás je svätý Boh. Plesajme a jasajme, lebo prostred nás je svätý Boh. Hľa, Boh je moja spása, dúfam a nebojím sa, lebo moja sila a chvála je Pán. On sa mi stal záchrancom. Plesajme a jasajme, lebo prostred nás je svätý Boh. Budete čerpať vodu s radosťou, s prameňou spásy. Plesajme a jasajme, lebo prostred nás je svätý Boh. Oslavujte Pána a vzývajte Jeho meno. Ohlasujte medzi národmi Jeho zázraky. Pamätajte, že Jeho meno je vznešené. Plesajme a jasajme, lebo prostred nás je svätý Boh. Spievajte Pánovi, lebo urobil veľké veci, nech je to známe po celej zemi. Plesajme a jasajme, lebo prostred nás je svätý Boh. Plesaj a jasaj, obyvateľka Siona, lebo veľký uprostred teba je svätý Izraela. Plesajme a jasajme, lebo uprostred nás je svätý. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Filipanom. Bratia, ustavične sa radujte v Pánovi. Opakujem, radujte sa. Vaša miernosť nech je známa všetkým ľuďom. Pán je blízko. O nič nebuďte ustarostení, ale vo všetkom modlitbou, prosbou a so vzdávaním vďaky prednášajte svoje žiadosti Bohu. A Boží pokoj, ktorý prevyšuje každú chápavosť, uchráni vaše srdcia a vaše mysle v Kristu Ježišovi. Počuli sme Božie slovo. Aleluya.
Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Zástupy sa pýtali Jána, čo teda máme robiť? On im odpovedal, kto má dvoje šiat, nech dá tomu, čo nemá nejaké, a kto má jedlo, nech urobí podobne. Aj mytníci prišli, aby sa dali pokrstiť a hovorili mu, učiteľ, čo máme robiť? On im povedal, nevymáhajte viac, ako vám určili. Pýtali sa aj vojaci, a čo máme robiť my? Vravel im, nikoho netrápte, nikomu nekrivdite a buďte spokojní so svojím žoldom. Ľud žil v očakávaní a všetci si o Jánovi v duchu mysleli, že azda on je Mesiáš. Ale Ján odpovedal všetkým, ja vás krstím vodou, no prichádza mocnejší ako som ja. Ja nie som hoden rozviazať mu remienok na obuvi. On vás bude krstiť Duchom Svätým a ohňom. V ruke má vejačku, aby si vyčistil humno a pšenicu zhromaždil do svojej sýpky, ale plevy spáli v neuhasiteľnom ohni. A ešte všelijako ináč napomína ľud a hlásal mu evanjelium. Počuli sme slovo Pánovo. Tak Vianoce a vianočný čas, adventný čas je viazaný ku dvom postavám biblickým aj našej viery. Jedna je Panna Mária a druhý Ján Krstiteľ. To sú dve postavy, ku ktorým je viazaný advent. Konkrétne dnes je viazaný zase ku Jánovi Krstiteľovi, alebo táto nedeľa je viazaná, alebo zajtrašia nedeľa je viazaná ku Jánovi Krstiteľovi. A Ján Krstiteľ bol prorok, súhlasíte so mnou? Áno. Čo to znamená, že bol prorok? Predpovedal. A čo predpovedal ten chlap? Božiu spásu predpovedal. Predpovedal príchod Mesiáša. A ja keď vám poviem, že nič nepredpovedal, čo mi na to poviete? Ján Krstiteľ je jeden z najväčších a najväčší prorok v písme. Prečo? Pretože už nič nepredpovedal. Pretože on ukazoval. Všetci proroci pred ním predpovedali. Ján Krstiteľ už nepredpovedá nič. Ján Krstiteľ ukazuje, hľa, baránok Boží. Preto je najväčší prorok. Pretože je to prorok, ktorý zatiaľ, čo prorokuje, sa realizuje proroctvo. Je to prorok, ktorý je prorokom vzorom pre cirkev aj pre teba, aj pre mňa. A tak by som spolu s vami chcel trošku prebrať ducha proroctva. Chcel by som prebrať trošku s vami, čo to znamená vlastne byť prorokom. Čo to znamená byť prorokom v našej cirkvi, pretože adventný čas je čas proroctva. Je to čas, kde očakávame, že sa zrealizujú prisľúbenia Pánove. Je to čas prorokov, ak chceme advent. Advent je čas pre teba a pre mňa, pretože my zdieľame prorockého ducha. Odkedy Ježiš Kristus vystúpil na nebesia, zoslal Ducha Svätého, zoslal Ducha proroctva. Vieme veľmi dobre, kto znovu a opäť pozná trošku Bibliu, že v prvom liste Korinským v 14. kapitole opisuje Pavol charizmy vo svojej cirkvi, alebo cirkvi Kristovej a hovorí, že chcem, aby ste všetci prorokovali. Nielen niekto, nielen nejakí proroci slávni, ktorí tu budú predpovedať vkladné knižky, koľko máte na nich. A nebude to veľký zázrak proroctva, keď povieme, že skoro nič. A vidí, hneď predpovedám a môžete ma nazvať prorokom, všakže. 1. Korinským hovorí takto, keď by ste mali všetci dar jazykov, ale chcel by som viac, hovorí Pavol, aby ste všetci prorokovali. Chcel by som, aby to proroctvo bolo, hovorí Pavol, v živote každého kresťana, ako v živote Jána Krstiteľa. Preto všetky kostoly na svete
alebo najviac kostolov na svete je zasvetených dvom osobám. Prvé je Panny Márie a druhý je Ján Krstiteľ. Keď to spočítate matematicky, tak uvidíte, že Ján Krstiteľ je number two na druhom mieste. A prečo? Len tak náhodou to tak cirkev zariadila, že sa zasvecujú kostely Jánovi Krstiteľovi, takému sympaťakovi. Nie, to je to preto, aby cirkev žila prorockým duchom. Je to preto, aby sme my, ty a ja žili týmto prorockým duchom. Čo povedal napríklad náš súčasný pápež František? Tak počúvajte. Povedal toto. Kresťanstvo je buď prorocké, alebo nie je kresťanstvom. Bum. To je sila, čo? Kresťanstvo a kresťania sú buď proroci, alebo nie sú kresťania. Čo tým chcel pápež povedať? A čo tým hovorí písmo? Čo tým chce povedať písmo Jánovi Krstiteľovi, keď hovorí o prorokovi? Čo tým hovorí adventný čas, keď hovorí, že je to čas proroctva? No, ak sa pozrieme na Jána Krstiteľa, tak prorok je preniknutý, presiaknutý a prorok predovšetkým nového zákona, prorok, ktorý dnes patrí do cirkvi, je presiaknutý presne touto podstatou. Je posadnutý Ježišom Kristom. To je prorok. Čo je prorok? Posadnutý. Áno. Nemôže sa oddeliť od Ježiša Krista. Prorok, ktorý potrebuje cirkev a proroka, ktorého potrebuje dnes cirkev, je presne takýto prorok, ktorý nie je oddelený od Ježiša Krista, ktorý nie niečo myslí, niečo káže a potom niečo iné robí. Niektorý len niečo ohlásuje, ale potom sa to nezrealizuje. Ale súčasný svet potrebuje prorokov, ktorí sú posadnutí, čo je neoddeliteľne spojení s Ježišom Kristom. Toto potrebuje cirkev. Pretože mali sme rôznych prorokov a môžeme mať rôznych prorokov a dokonca písmo nás varuje. Ježiš nás varoval, že prídu falošní proroci. A pozor, Ježiš povedal, aj ako Pavol hovorí, že tí falošní proroci nebudú bezbožní ľudia v tom zmysle, že to budú neveriaci ľudia. Neviem, či ste o tom vedeli. Ale falošní proroci vidú práve, hovorí písmo, skrze nás. Ej, bysťu. Ako je to možné? Lebo najväčšie klamstvo, ktoré by nás mohlo zasiahnuť, je, keď náboženstvo zbavíme Ježiša Krista. Keď zbavíme náboženstvo Ježiša Krista, tak sme veľmi blízko duchu Antikrista, o ktorom nám hovorí písmo. A preto cirkev potrebuje prorokov. Potrebuje prorokov, ktorí sú neoddeliteľne spojení, sú posvetení, sú vtiahnutí do tejto spásonosnej činnosti, spásonosného diela Ježiša Krista. To sú ľudia, ktorí žijú s Ježišom Kristom, ktorí sú preniknutí Ježišom Kristom, ktorí snívajú Ježišovi Kristovi, ktorí hovoria skrze Ježiša Krista, ktorí jedia s Ježišom Kristom, ktorí jednoducho sú ľudia, o ktorých svet povie, že to sú blázni. A tak otázka na teba aj na mňa je, okrem tej viery, o ktorej sme si vravili, taká druhá otázočka, že akým prorokom som ja? V mojej rodine? V mojej práci? V mojej cirkvi, v mojej farnosti? Akým som prorokom?
Som tým prorokom? Či čo som? Je nado mnou prorocký duch, alebo nie? Ja vám dávam same také ťažké otázky dnes. Ťažké otázky. Ale my si na ne odpovede nájdeme. Nájdeme si na ne odpovede, pretože vás chcem naozaj tak potlačiť trošku ako ten Ján Krstiteľ. Dobre? Ako ten Ján Krstiteľ vás trošku tak zatlačiť bližšie k Ježišovi. Dobre. Svetlom do tejto problematiky nám bude prvý list Korinským, 14. kapitola. Ja si ju otvorím. Prvý list Korinským, 14. kapitolu. A prečítam vám z písma. Usilujte sa o lásku, dychtite po duchovných daroch, zvlášť, aby ste prorokovali. Lebo kto hovorí jazykmi, nehovorí ľuďom, ale Bohu. Nerozumie mu nik, pod vplyvom ducha hovorí tajomstva, ale kto prorokuje, hovorí ľuďom na budovanie, povzbudenie a potešenie. Budovanie, povzbudenie, potešenie. Kto prorokuje, hovorí na budovanie, potešenie, povzbudenie. Kto je prorok v cirkvi, buduje, potešuje, povzbudzuje. Čo bol Ján Krstiteľ? Chcem sa spýtať, že či vy ste čítali o Jánovi Krstiteľovi, že by niekoho uzdravil Ján Krstiteľ? Nedozviete sa, že by Ján Krstiteľ ako veľký prorok uzdravil niekoho. Ani jedno uzdravenie nie je o ňom napísané. Veľký prorok, najväčší prorok, neuzdravil ani muchu. A čo urobil ten Ján Krstiteľ? Ak nie je to, že zbudoval, ak nie je to, že potešil svoj ľud, ak nie je to, že motivoval svoj ľud, ak nie je to, že pozbudzoval svoj ľud, keď hovoril, hľa, baránok Boží, ľudia, nebojte sa, koniec, tešte sa, radujte sa. Toto máte prvé čítanie, ktoré ste práve počuli. Skončilo vaše otroctvo, radujte sa. Prichádza spása, toto hovorí Ján Krstiteľ. Čo prichádza? Už je tu medzi nami. Wow, nech ti neovisnú ruky, Izrael. Teš sa, jasaj, cirkev. Prorok je ten, ktorý motivuje. Prorok je ten, ktorý povzbudzuje. Prečo povzbudzuje? Pretože vie, že je tu spasiteľ. Nepozbudzuje preto, lebo chce oddialiť a zmanipulovať s masou. A chce oddialiť bolesť človeka. Ján Krstiteľ ako Ježiš Kristus neboli manipulátori s ľuďmi. Prorok nie je manipulátor. Ale prorok je presiaknutý Ježišom Kristom. Svetlom, nádejou, životom, radosťou, odvahou. Všetky tie veci, ktoré by ste chceli mať, všakže. A toto cirkev potrebuje nevyhnutne. A adventný čas je práve tento čas. Ak chcete vykonať dobré skutky, ak chcete robiť skutky adventné, ktoré sú vhodné adventu, tak robte prorocké gesta. Čo sú tie prorocké gesta? Veľmi ťažké, povzbudzujte sa. To je tak ťažké všakže v živote niekedy. Chcete byť prorokmi ako Ján Krstiteľ? Je tu niekto taký? Áno, áno, je tu niekto taký? Je? Výborný. Tak čo urobte? Budujte. A čo robí človek, ktorý buduje? Viete, ako sa buduje dom? Je tu nejaký stavbár? Je tu niekto, kto si postavil dom sám? Jedna nejaká pani je tu. Máme tu stavbárky, ale stavbárov nevidím.
Nikto ste si nestávali sami domy? Jej, tak to prosperujeme na Slovensku. My už to dávame všetko firmám robiť. Výborne. No, ja budujem takisto vlastnými rukami s mojimi bratmi dom, ktorý napríklad sklenom. Hej, nové veci, pastoračnú budovu. A viem, že buduje sa tak, že dáš tehlu k tehle. Áno? No, nevybudovali sme dom neviem akým zázračným spôsobom, ak nie týmto. Tehla ku tehle. Spojiť to, čo bolo rozdelené. A buduje ten, kto zjednocuje. Prorok buduje svoju cirkev. A kto je tým pravým prorokom? Kto zjednotí. Pretože ten, kto má ducha Ježiša Krista, zjednocuje, nie rozdeľuje. Kto rozdeľuje, má veľmi ďaleko od prorockého ducha. Nakoľko by si mohol rozprávať dobré veci, slušné veci, pravdivé veci, ale rozdeliš, nebudeš nikdy prorokom Pána. Prorok zjednocuje. Čo robí prorok? Čo je prorocký duch? Alebo kto má prorockého ducha? Kto? Páni, manželia, dámy, manželky, keď ste volané k tomu, aby ste mali prorockého ducha, pôjdete do vašich domov a čo budete robiť? Úsmev. Čo máte robiť? Z? A ak vám to ťažko ide z tých úst. Rozdielovať to máme bráci blízko, nie? Niekedy. My sme takí špecialisti. Takí chirurgovia sme všetci, rozdelíme to, pim, pum, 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 pum. A už je to v rodinách, porozdeľované všetko. Spravodlivo, ale spravodlivo. Všetci sme veľkí spravodlivci. A čo keby sme boli nespravodliví, ale by sme boli milosrdní? Čo vy na to? Aby sme povedali, vieš čo? No urobíme to nespravodlivo. Odpustíme aj tomu poslednému. Aj tomu, čo by si zaslúžil najväčší výprask. A zjednotíme to. Preto Vianoce sú krásnym obdobím, pretože keď práve na Vianoce nie, sa stretávate s rodinou a je to možno jeden deň v roku, kde ste trošku spolu. Áno alebo nie? Alebo sa snažíte byť aspoň spolu, nakoľko je to možné. Stretávate sa ako rodiny, urobíte všetko preto, aby ste boli trošku spolu. Vidíte? Ten duch je tam. Duch jednoty a zjednotenia. To potrebujeme dnes v cirkvi. Čo to je za proroka, ktorý bude ukazovať prstom na brata a bude ohovárať svojho brata len preto, aby dosiahol svoju pravdu, aby ukázal, že on má pravdu a že on je naozaj zlý, ten druhý. Čo to je za proroctvo? Povedzte mi. Čo to je za prorockého ducha? A vy ste charizmatická obnova. Všakže Janka. Charizmatická obnova. Prorocký duch obnovuje cirkev. Ako? Že ju zjednocuje. Toto je obnova cirkvi. Zjednotiť cirkev. Zjednotiť rodinu. Zjednotiť otca so synom. Zjednotiť matku s dcérou. Zjednotiť manželov. Zjednotiť farárov, čo je už veľký zázrak. Zjednotiť potom farára s biskupom. Druhý príchod Ježiša Krista. Toto od nás Pán chce. Toto je prorocký duch. Toto je duch Jána Krstiteľa. Toto je prorocké v cirkvi. Za druhé povzbudiť, hovorí písmo. Čas adventu je taktiež čas povzbudenia. Čas povzbudenia k čomu? Čas povzbudenia k odvahe. Viete, ľudia, ktorí nie sú proroci, zastrašujú. Kto nemá prorockého ducha, zastrašuje. Zastrašuje. Čo to znamená zastrašuje?
No, napríklad, že budeš hovoriť o pekle. I keď budeš toto robiť, uvidíš, že ťa stihne peklo. Takýchto prorokov nepotrebujeme. Už sám život nás zničí a bije po tvári, ak to chceme tak. A v našom svedomí, už to naše vlastné svedomie nám hovorí, že niečo nie je v poriadku. Keď je človek naozaj k sebe, sám k sebe vyrovnaný a pravdivý, poctivý. A čo sme? Lebo naše vnútro nevieme oklamať. A človek, ktorý povzbudzuje, je človek, ktorý vytvára určitú atmosféru. Toto je človek, ktorý povzbudzuje. Čo vytvára taký človek? Atmosféru. Atmosféru. Atmosféru, akú atmosféru, prosím vás? Akú atmosféru? Pozitívnu. A čo to znamená pre teba? Pozitívna atmosféra. Čo to znamená pozitívna atmosféra? Čo to znamená pozitívna atmosféra? Povzbudiť a vytvoriť atmosféru prorockú znamená že ťa budem sprevádzať na tvojej ceste odvahy napriek tomu, že krývaš, napriek tomu, že si slepý na jedno oko a teraz si to dajte do duchovnej oblasti. Napriek tomu, že krývaš, napriek tomu, že po morálnej stránke nesi úplne všetko košer, napriek tomu, že nevidíš dobre, napriek tomu, že máš to trošku pometené, napriek tomu, že nie si taký svätý, ako sa zdáš, aj napriek tomu ťa budem povzbudzovať. Aj napriek tomu budem prorok pre teba. Nebudem ťa strašiť. Ani budem ten, ktorý ti bude dávať takýmto spôsobom pole na podnohy. Ale ako prorok najvyššieho ťa budem povzbudzovať. Lebo to je Ján Krstiteľ, to je prorocký duch. Ježiš Kristus neprišiel dolámať tú, hovorí písmo, nalomenú trstinu. Koľký z nás sme nalomení? Poviem je to, každý je nejakým spôsobom nalomený vďaka dedičnému hriechu. A čo urobíme, keď sme nalomení? Zlomíme aj to, čo je slabé? Ešte viac? Ja určite nie, odmietam to. Ako Ján Krstiteľ odmietam jednoznačne. A ty? Akým spôsobom teda môžeš pomôcť tvojemu okoliu, tvojej rodine v tomto čase? Čo povieš tvojmu manželovi, ktorý napríklad pije v tomto čase? Už by si mohol prestať. Je čas Vianoc. Spamätaj sa. Tak to poviete ako proroci. Myslíte, že tomu pomôže? Pomôže? Nie. Hej, nahlas. Nie. Pravda. Čo mu pomôže? Keď mu povieš, neboj sa. Láska moja. Aj keď je to ťažké, ale nie nemožné. Kráčaj ďalej spolu so mnou. A Boh sa oslaví v našom živote. Očakávame Vianoce. Toto je prorok nádeje. Toto je prorocký duch. Toto je duch povzbudenia. Mohli by sme rozprávať ďalej a ďalej, ale ja sa zastavím. Poďme na tretie. Dobre? Potešovať. Hovorí písmo, že prorok je ten, ktorý potešuje. Cirkev potrebuje ľudí, ktorí potešujú svoj ľud. Potešujú. Máme dosť už v cirkvi tých ľudí, ktorí sú tak vážne, seriózne vážni. Máme dosť už ľudí, ktorí sa tvária ako anjeli na svete.
ale sú smutní ako ľudia, ktorí sú zbavení spásy a žijú minimálne v očistci, ak nie v pekle. Prorocký duch je ten, ktorý potešuje. Povedzte to spolu so mnou, prosím vás. Oh, Pane Ježišu, vypočuj to. A čo robí človek, ktorý potešuje? Človek, ktorý potešuje, človek, ktorý robí Ježiša prítomným. To je človek radosti. No, boli ste niekedy blízko človeka, ktorý je naozaj taký obdarený radosťou? Boli ste blízko takého človeka? Áno? Pozýva vás do komunity Ján Krstiteľ. Urobil som si reklamu malú. Pri človeku, ktorý je naplnený radosťou, je naozaj veľmi ľahké žiť. Človek, ktorý je smutný, žije s ním, ale v tej chvíli vzývaš Pána, pretože sa ti zdá veľmi ďaleko. A človek, ktorý je rozradostený, tak s ním prežívaš presne to, že Pán je blízko. A presne to napríklad máte v charizmatických obnovách, kde ľudia naozaj prijali Ježiša Krista, kde boli oslobodení z tohto otroctva, jarma, slepoty a smútku. Oni sú obdaní radosťou. A preto, keď človek príde medzi nich, tak bum, sa mu zdá, ako keby bol Pán prítomný. Aký je rozdiel medzi týmito hriešníkmi a tými inými hriešníkmi? No, že to sú radostní hriešníci a tí sú smutní hriešníci. To je rozdiel medzi charizmatickou obnovou a nejakou inou obnovou. Alebo neobnovou. My nie sme lepší v tom, alebo človek, ktorý stretol Krista, že je nejaký svetejší, alebo ja neviem čo. Ale v tom, že je radostnejší, určite. A prorok je presne prorokom nádeje a to proroctvo, ktoré potrebujeme dnes v cirkvi, je presne proroctvo potešenia. Proroctvo radosť našej cirkvi. Veď keď by sme všetci boli radostní, keď by ste sa všetci usmiali, si predstavte, že sme tu všetci radostní. A že príde a potom si zavoláte svojich priateľov, ktorí sú úplne ďaleko od cirkvi. Veď oni prídu a len tým, že uvidia, že sme radostní, len tým uvidia, že potešujeme, že uvidia, že dokonca potom ešte budujeme a zjednocujeme, že sa od nich neoddelujeme, ale že jednoducho ich príjmame takí, akí sú a že nebodaj ešte urobíme jednu vec, že ich pozbudíme, že nevadí na to, že prišiel tu na ako bezbožný človek, ako bez Boha, ako neviem kto, ako hriešnik, ako ďaleký, ako neviem ktorý okradol, ktorý neviem čo všetko urobil, ale že ho príjme a povie, poď kráčaj spolu so mnou, neboj sa, Ježiš ťa miluje. Čo sa stane vtedy? Povedzte mi. Čo sa stane? No stanú sa Vianoce, ľudia Boží, narodí sa Ježiš Kristus v ich srdciach. A to sú Vianoce. To sú Vianoce. Tak vám žehnám mene Ježiš, aby ste sa modlili za tohto prorockého ducha, aby zostúpil na vás, aby sme neboli zbavení tohto prorockého ducha v cirkvi, aj v tomto adventnom čase. Aby sme zvolávali presne príď duchu proroctva, príď a zostup na nás duchu pozbudenia, duchu budovania a duchu potešenia. A keď chcete robiť skutky adventa, adventné skutky, tak choďte domov a robte toto, čo som vám povedal. Budujte, potešujte a pozbudujte. Čo máme robiť? Budovať, teda zjednocovať, za druhé, pozbudzovať, OK? A za tretie máme potešovať. Tak si to ešte skúsme povedať, aby sme to nezabudli nakoniec. Dobre? Jeden druhému. Čo máme robiť? Čo máme robiť?
Správne. Výborne, môžeme zatleskať samozrejme pánovi. Mocne zatleskáme pánovi za to, že nás potešil.